Pozdravujem vás, vážení zákazníci. Takže v tomto videu si ukážeme, ako objednať posunné systémy pre rôzne modely interiérových dverí od našich výrobcov. Tieto posunné systémy sa dajú vyrobiť skoro pre všetky modely dverí. Ale ešte predtým prejdem na špecifické posunné systémy, ktoré máme v ponuke od Arcade alebo Portadors a proces objednávania. Takže vyberme napríklad Arcade Loft a proces je veľmi jednoduchý a rýchly, čiže ideme od vrchu, vyberáme farbu, výplň, voština, drevotrieska, orientácia ľavé alebo pravé, požadovaný rozmer. V ponuke máme aj ventiláciu, ventilačné otvory alebo bez nich, samozrejme madlo a máme tu aj samozatvárač na jednu stranu alebo bez neho. Do košíka alebo kúpiť teraz, podľa toho, či idete ešte v objednávke pokračovať, alebo je to vaša finálna objednávka. Takže veľmi jednoduchý a rýchly proces objednávania. No a teraz môžeme prejsť k samotnému objednávaniu posunného systému pre rôzne modely dverí. Čiže poďme do kategórie interiérové dvere. Máme tu výrobcov. Vyberme pre túto demonštráciu Arcado a Altamuru, jedny z ich najviac predávaných dverí, a vyberme napríklad model 3. Takže máme v ponuke posunné systémy pred stenou alebo do steny. Začneme týmito nástennými. Zase proces je veľmi jednoduchý. Ideme od vrchu, vyberáme normu Slovenska alebo Poľska, vyberáme farbu, napríklad bielu v povrchovej úprave Greco. Ďalej vyberáme výplň, voština alebo drevotrieska, orientáciu ľavé, pravé, požadovaný rozmer, madlo a samotný posunný systém hliníkový s krycou lištou vo farbe dverí a v povrchovej úprave Greco, čo sme vybrali vyššie. Ďalej presklenie, napríklad tvrdené číre, a ak chceme slepú zárubňu, tak buď o šírke obložky 60 alebo 80. A táto 80 nám ponúka aj spoj zárubne na 45 stupňov alebo na tupo na 90 stupňov. No a na záver tu máme hrúbku dokončené steny vo vašom rozmedzi a taktiež si môžete požiadať aj o vlastný rozmer, ak máte nejaký atypický. Do košíka alebo kúpiť teraz. Proces objednávania posunného systému do steny, posunných dvier do púzdra je skoro taký istý. Čiže ideme od vrchu, norma, poľská, slovenská, farba, laminát napríklad, CPL, výplň, voština, drevotrieska, orientácia ľavé, pravé, požadovaný rozmer, madlo, presklenie a buď bezárubne alebo zárubňu, a tu môžete mať od výrobcu Eclise, Jab, Skriňo, Unitrex, vyberie na vás, a na hrúbku dokončené steny 100, 125 alebo špecifický a typický rozmer na požiadanie. Takže vyberme napríklad 100. A máme tu šírku obložky 60 alebo 80 a tá 80 nám zase ponúka spoj na 45 alebo za príplatok spoj na 90 stupňov. Do košíka alebo kúpiť teraz. Takže veľmi jednoduché objednávanie. No a ak máte nejaké otázky, tak nás neváhajte kontaktovať. Pomôžem vám pri výbere napríklad. A toto je asi tak všetko pre toto video. Ďakujem za pozornosť.